Rakúska dedička farmaceutického impéria Marlene Engelhorn vytvorila iniciatívu, v rámci ktorej 50 náhodne vybraných Rakúšanov rozhodne o rozdaní 25 miliónov eur z jej dedičstva. Toľko peňazí by totiž podľa jej slov nemala vlastniť len jedna osoba. No nič. Hnevajú, že vláda nezdaní jej dedičstvo a verejný sektor tak prichádza o významnú sumu. Marlene je členkou medzinárodnej siete milionárov, ktorí svoje vlády žiadajú, aby im vymerali vyššie dane. Marleniným cieľom je konečne vypadnúť z 1% bohatých ľudí a stať sa normálnym človekom, čo vníma ako dobrodružstvo. Malý exkurz. Na Slovensko takmer polovicu celkového bohatstva v našej krajine vlastní 10% najbohatších Slovákov. Takže milí dobrodruhovia. No, veľa ľudí podľa mňa pred spaním má jednu modlitbu. Pane Bože, ja viem, že peniaze ešte nikoho neurobili šťastným. Ale dovol mi, aby som sa o tom sám presvedčil. Prišla tá baba k toľkým peniazom. Tá Rakúšanka neukradla ich náhodou. Nie, lebo tí naši... Lebo tí naši milionári si tie peniaze zaslúžili ťažkou a poctivou prácou, preto ich nerozdávajú. Áno, lebo si ich zaslúžili. Áno, však... Ja som si tak pomyslel, že mať tak jej problémy. A potom som si povedal, nie. Ja chcem mať svoje problémy, ale s jej peniazmi. To by bolo lepšie, potom nemám svoje problémy. Počúvaj, Milan, ja ano. Som... Koľko chceš? Toľko nemáš, no. Ja že nemám! Ja s touto Marlene fakt nesúhlasím, no čo je to zase proste, aby som zo svojho aj... neviem. Ale ja som teda volala Milanovi, lebo vy sa poznáte, nie s Marlene, ty sa poznáš. Ja poznám všetky, no. Jasné. Tak som mu volala, že nech jej dohovorí, čo nech takéto veci ani nevypráva, to ale... To som ja požičal tie peniaze. ale bolo mi teda povedané, že je na dovolenke v Dominikánskej republike a teraz už aj viem s kým. No. Marlene. Ale nie je toto úžasné, že 1% je v Rakúsku, patrí k tomu, a na Slovensku, že 10% najbohatších Slovákov vlastní všetko. To znamená, že u nás je 550 tisíc boháčov. Ja tomu neverím, to by sme sa inak museli. A grátaš aj dôchodcov, áno. No.